Zdenho Kunák, 9. místo na mistrovství Evropy, jediný účastník v finále A z českého licencí. Jak se ti jezdilo v finále? První jízda, 5. místo, to bylo hodně slibné. Prvá sa mi podarila, čakal som väčšiu nervozitu trošku, až keď mňa vlastne pán Šerika zahlásil na tom 5. mieste, keď som na to 8 minút trošku znervoznil. No a takže keďže som bol ten 5., tak som čakal taký lepší výsledok ako to 9. miesto, aj keď som spokojný, no až na tú poslednú finálku to podľa mňa rozpočtovia nejak nezvládli, tam malo byť stop and go, než by som možno poskočil vyššie, možno nie, ale už je to za nami, ale mezi ma, no ale z 9. miesta som spokojný teraz. Ty jsi sám dostal několikrát stop and go ve finále, tuším, že 2krát, každé jízdě v první. Iba v prvej. Iba v prvej. A to nie, v druhej za predčasnú štart. Jo, co se tam stalo na tom startu? Neviem povedať, či som nejak znervoznil a pridal som skôr, ale to bolo minimálne brknutie, ale tak stane sa, no mrzí ma to, ale čo už. Každopádně moc gratuluju. Jak taťka to prožívá? Vlastně máme speciální rozhovor, který naši čtenáři uvidí asi v úterý, protože tomu dáme speciální prostor, je to opravdu lahůdka. Jak to taťka prožíval? V finále celkom v pohode, nebolo až tak počuť, aj na tú poslednú jazdu, no to som možno prežíval trošku viac ako on. Ale myslím, že v pohode je rád s tým 9. miestom, aj keď by čakal vyššie. No, tak. A co korektnost jízdy tady na mistrovství Evropy, hlavní rozhodčí se asi hodně snažil, ale viděli jsme spoustu diskutabilních zákroků. Co na to říct? Ako začali majstra Európy, som bol veľmi spokojný s ním, pretože aj za vlastne silu toho zákroku dával kratšie alebo dlhšie stop and go, takže to sa mi páčilo, sledoval jazdu, no ale tie finálovky, hlavne to A, B, C finále podľa mňa veľmi nezvládol, mal tam dávať viac stop and go, v niektorých prípadoch ani nemusel dať. Boli tam na to dvaja, takže mali na to ešte viac 4 oči, takže čakal som viac, poviem pravdu, hlavne v tej poslednej finálke tam mali viac stop and go, ale tak. Zdenko, každopádně gratuluju, 9. místo, krásný výsledek, ať se daří a zase někdy příště na viděnou.